silná v kapu medzi Spartakom Trnava a MFK Skalica. Vítam oboch trénerov, nášho trénera hostí, pána Horného a takisto aj trénera domácich, pána Jarabka. Nech sa páči, poprosím o zhodnotenie pána Horného. No tak škoda, že ten štadión není dorobený, lebo pre chlapcov by to malo troška väčší význam a som sa pýtal, že kto hral tu za starých čas, lebo niektorí hráči tu vyrastali. No a tak možno 3/4 mužstva, že hralo na hlavnom. Ja hovorím, choďte sa zabaviť troška a sťažte to tej Trnave. No ja myslím, že tých 60 minút do toho gólu sme im to troška sťažili a tam, čo aj môžem povedať, že domáci mali príležitosti, mali šance. My sme mali možno tú takú najdôležitejšiu, ktorú Jakubek nedal, spod ju, keď sme dostali gól, ale ja myslím, že toto mužstvo, ktoré hrá 3. ligu, odohralo veľmi, taký by som povedal, poctivý zápas, slušný zápas a dokázali sme aj s domácimi prakticky tých 90 minút behať, len neviem, čo to s nami spraví do nedeľa. Ďakujem pekne, tréner domácich. Tak, slovenský pohár má svoje čaro, ja som to vedel, pretože včera som bol v Serede na futbale, kde Sered vôbec nebola horšia, jak Trenčín a aj tie výsledky, čo boli. Dneska to potvrdila Skalica. Naozaj dobré mužstvo, dobre pripravené, kondične dobre pripravené herne, čiže 60 minút úplne vyrovnaný sparing partnerom. Futbal výborný, hore-dole, vo veľkom tempe, prakticky, aby som povedal, ligové parametre. Bolo to o prvom gole, my sme ten prvý gol dali a bolo to pre nás vyslobodenie, ale Skalica vlastne hryzla až do posledných minút. Neupokojil nás ani druhý gol. Hovorím, dávam klobúk dole pred mužstvom Skalice. Naši chlapci bojovali, chýbala nám ľahkosť, chýbala nám kombinácie, ale vypracovali sme si zase veľmi veľa príležitostí, ktoré sme teda využili len dve, ale ideme ďalej, hovorím, čaro slovenského pohára, dobrý zápas, s dobrým súperom, takže my sme spokojní. Ďakujem pekne, sú otázky. Trošku ste zamiešali zostavou tých hráči, čo tam naskočili, povedzme, Maruško hral prvýkrát od začiatku v tom A-tíme, ako vás uspokojilo? Tak hrali sme so 7 zmenami, to je pravda, ja som to avizoval, ten tím tvorí 19 hráčov, čiže každý dostane šancu. Aj dneska sme videli, že sú vyrovnaní prakticky, Trnava má 19 hráčov vyrovnaných, takže tam boli niektoré výkony slušné, niektoré slabšie, ale jednoducho sú to naši chlapci, s ktorými pracujeme, budujeme tím, takže dôležité bolo pre nás víťazstvo a postup. Ďakujem, ďalšia otázka. Skalica veľa zranení bolo počas zápasu, svoje takých sú dlhšie. A tak s týmto je vždycky problém, lebo je to ligové mužstvo Trnava a hrá sa naplno a trošku tí hráči majú také aj iné vlastnosti, akože, že nie sú až tak odolní na takú agresivitu, také súboje a potom aj z únavy, tak oni chodia do roboty, oni dneska mi tam o 6 stávali a došli na jednu, okolo jednej sme mali zraz na štadióne. To znamená, že aj toto hrá rolu. No a druhá vec je aj to, že my sme hrali v nedeľu, Trnava hrala v piatok, ďalšia vec, ten káder je troška iný. Ten hráč, ktorý dneska nastúpil za Trnavu, relatívne nový hráč, čerstvý hráč, to je jedno, či v základe, lebo 15. a 19. tak má viacej sily. A ja zase hovorím, že my nehrali niektorí hráči, ale tak to není výhovorka, len hovorím, že čo to obnáša, lebo tu sa ide na doraz, to je liga a tí hráči sa vydali, dá sa povedať. A ja som spokojný a hovorím, že ten zápas mal hore dole tempo, ťažký terén, popršané a tak ďalej, ako terén dobrý, OK, ale hovorím, že strašne si o to stojí. No. A kde? Vidíme sa v sobotu na Vlaskej Bystrici. Ver. Čavo, Juri. Čavo, Juri.